Vzťahy medzi Ruskom a Západom, situácia na Ukrajine a regionálne problémy boli prediskutované na stretnutí ruského prezidenta Vladimíra Putina s vedúcimi medzinárodných tlačových agentúr organizovaných TASS. Chyby USA. Putin povedal, že si je istý, že politika USA voči Rusku zostane nezmenená bez ohľadu na výsledok nadchádzajúcich prezidentských volieb. Moskva bude spolupracovať s akýmkoľvek prezidentom zvoleným ľudom Ameriky. Ruský líder povedal, že je prekvapený, že nielen v oblasti medzinárodnej politiky, vo vnútornej politike, ale aj v hospodárskej politike súčasná administratíva USA robí chyby jednu za druhou, hrubé a rýchle. Niekedy je to dokonca prekvapujúce pri pohľade na to, čo sa deje, dodal. V súvislosti so súdnym procesom s bývalým americkým prezidentom Donaldom Trumpom Putin povedal, že ex-prezident je prenasledovaný z politických dôvodov a táto skutočnosť ničí pomyselné vedenie Washingtonu v oblasti demokracie a dokonca aj politického systému krajiny. V komentári k tvrdeniam o údajnom zasahovaní Ruska do vnútorných záležitostí USA prezident povedal, že Moskva to všetko pozoruje z diaľky. Nikdy sme nezasahovali do vnútropolitických procesov Spojených štátov a nikdy to nebudeme robiť, povedal. Keď hovoril o Ukrajine, povedal, že Washington sa o túto krajinu a jej obyvateľov nezaujíma. Nikoho v USA nezaujíma Ukrajina. Ide im o veľkosť USA, ktoré nebojujú za Ukrajinu alebo ukrajinský ľud, ale za svoju veľkosť a vodcovstvo. A za žiadnych okolností nemôžu dovoliť Rusku uspieť, pretože veria, že v tomto prípade bude vedenie USA poškodené. To je celý zmysel toho, čo USA robia, povedal. Putin označil rozhodnutie Washingtonu použiť americký dolár ako nástroj na sankcie za obrovskú chybu, pretože podkopáva dôveru v americkú menu. Bez logiky a odvahy v Európskej únii. Rusko a krajiny Európskej únie sú schopné vyriešiť existujúce problémy v bilaterálnych vzťahoch, ale európskym lídrom chýba odvaha a sebadôvera na obranu svojich národných záujmov. Výsledkom je, že blahobyt európskych občanov je teraz ohrozený. Keď hovoríme o Nemecku, Putin povedal, že Nemecká spolková republika nebola po druhej svetovej vojne nikdy úplne suverénnou krajinou, ale jej ekonomika je hybnou silou Európy a ak Nemecko začne kýchať a kašľať, všetky ostatné európske ekonomiky ochorejú. Ako príklad uviedol Francúzsko, ktorého ekonomika teraz balancuje na pokraji recesie. Gazprom prežije odmietnutie Európy dodávať ruský plyn, ak chce namiesto toho kupovať skvapalnený zemný plyn, ktorý prichádza cez oceán za premrštené ceny, povedal Putin a dodal, že v krokoch Európy nevidí žiadnu formálnu logiku. Nechcem nikoho uraziť, ale odborná príprava osôb s rozhodovacou právomocou na západe, vrátane Nemecka, nie je na vysokej úrovni, povedal. Západné krajiny brzdia prácu ruských novinárov, pokračoval ruský prezident. Reportéri sú zastrašovaní, ich bankové účty sú zatvorené, ich osobná doprava je zabavená, a to je v rozpore so Západom proklamovanou slobodou prejavu. Cesty k mieru. Ruský prezident vyjadril nádej, že vzťahy medzi Ruskom a Západom, ako aj vo svete vo všeobecnosti, budú namiesto nekonečnej eskalácie neustále napredovať k mieru. Správy o údajných ruských plánoch zaútočiť na NATO odmietol ako nezmysel. Zároveň, keď hovoril o ruskej jadrovej doktríne, prezident povedal, že ak niekoho konanie ohrozuje našu suverenitu a územnú celistvosť, veríme, že je možné použiť všetky prostriedky, ktoré máme k dispozícii. Putin zdôraznil, že Rusko nemá žiadne imperiálne ambície. Poďakoval všetkým delegátom, ktorí sa stretnutia zúčastnili a požiadal ich, aby svojim čitateľom sprostredkovali pravdivé informácie.